Dnes tu máme Margaret Vráblovou, nadějnou slovenskou triatletku, studující na Arizonské univerzitě, která pomohla k vítězství na univerzitním mistrovství Spojených států amerických. Ahoj Margaret. Ahojte. Co tě vedlo k rozhodnutí jít studovat do Spojených států amerických a případně ještě k tomu, co tě vlastně vedlo jít tam s triatlonem? Fúha, no toto je celkom záľudná otázka. Aby som to povedala úprimne, keby sa ma niekto spýtal pred 2-3 rokmi, či mám v pláne študovať v Amerike a byť akože student athlete, tak by som povedala, že absolútne som nemala takéto plány. Všetko sa to zmenilo na majstrovstvá sveta juniorov v Hamburgu v roku 2023, keď som vlastne dostala pozvánku od VESA do Ameriky a študovať v University of Arizona a byť akože student athlete. A musím povedať, že zo začiatku som trošku váhala, lebo som si to nevedela predstaviť, ale vedela som, že chcem určite trénovať s tímom, pretože sa cítila trošku osamelá, ako som postupne zvykla posledné roky trénovať. A prišlo mi to ako niečo špeciálne, takže som sa to rozhodla skúsiť a prišla som ešte toho roku som prišla na oficiálny vizit, oficiálnu návštevu sem a akože bolo to neskutočné. Ale akože celkovo prostredie, aj to, akí ľudia sú príjemní a podporujúci, ale takisto aj ten náš tím, ten triatlonový tím som mala taký pocit, že je veľmi priateľská atmosféra a samozrejme je tam trošku rivality, ale práve že takej tej najzdravšej, že ostáva to v tom tréningu, že každý chce byť najlepší, ale zároveň máme počas toho zábavu, takže je to taká zdravá rivalita a zároveň sme najlepší kamarátky. Proste získala som ďalších 13 sestier. Je to paráda. Super. Adam trošku už zmiňoval to mistrovství NCAA, což byl vlastně úplně super úspěch. Ty jsi k tomu přispěla, myslím, 3. místem, jestli se nepletu. To bylo úplně za mě jako parádní úspěch, ale chtěl jsem se zeptat, psali ti třeba i lidi ze Slovenska, nějaký, s kterými si dřív závodila, zarezonovalo to i na Slovensku, nebo se o tom moc neví? Aby som povedala úprimne, pravdepodobne sa o tom až tak veľmi moc nevie, predsa len Amerika je asi až moc ďaleko a nie vždy to dojde, ale pravda je taká, že triatlon je stále, myslím si, že na Slovensku, asi aj v Česku nie je úplne najväčší šport, takže tak. Vy tam máte v rostru, jak jsme tak koukali, tak více lidí, takhle řekněme Česko-Slovensko, tak povídáte si hodně spolu, nebo tam fungujete jako celkový kolektiv? No áno, musím povedať, že na to, že nás je 14 v tíme, tak z toho je iba 5 Američaniek a zvyšok sú okolo celého sveta. Máme Kanaďanku, Brazílku, Argentínčanku, Maďarku a okrem toho máme aj Češku, Danču Přikrylovú. A teda áno, akože rozprávame sa veľmi často po česky a po slovensky. Musím povedať, že dostali sme dokonca spolu prezývku, volajú nás Čekoslovákia. A No, rozprávame sa veľmi často. Je to výhodné, pretože máme dá sa povedať, že spoločnú formu reči, ktoré nikto nerozumie a tým pádom môžeme si rozprávať tajomstvá pred ušami ostatných a všetkých to trochu hnevá. Ale tak je to hlavne pre srandu, ale je to aj veľmi dobrý pocit, že si človek môže sa s niekým porozprávať vo svojom jazyku. A když to vemu úplně od začátku, tak jak probíhal ten tvůj proces toho přihlášení na univerzitu a na základě čeho si třeba vybrala zrovna Arizonu? No, aby som to povedala úprimne, dostala som viacej ponúk od univerzít. Nejako ma predtým vyslovene neoslovili, predsa len to bolo veľmi ďaleko, veľká zmena a je to proste niečo úplne iné. Ale keď som dostala túto ponuku, tak to bolo jeden z prvých razov, čo som sa rozprávala s trénerom Vesom a
taký aj ja, aj môj otec, ktorý ma vlastne trénoval doteraz, kým som sem neprišla, obidva sme mali veľmi dobrý pocit z tohto trénera a tak sme sa rozhodli, že tomu dáme šancu, takže sme prišli teda na tú návštevu a ako celkovo všetci tí ľudia, čo tam boli, bolo tam cítiť veľkú podporu, to sa týka fyzioterapeutov, strength coachov, trénerov, tímu, všetkých ľudí okolo. Ako bolo to niečo špeciálne, takže povedala by som, že už v roku 2023 v novembri, keď som prišla na ten vizit, tak už som bola skoro úplne rozhodnutá, že sem chcem ísť. A takže som vyplnila prihlášku, no a minulý rok v auguste som sem prišla. Arizona je podle i jako klimaticky a všechno prostě úplně brutálně rozdílná samozřejmě od střední Evropy. Tak jak jsi na to zvykala a po případě jak vypadá teďka tvůj jako každodenní život, řekněme, jak už třeba z pohledu školy, tak prostě z pohledu toho triatlonisty tam? Tak musím povedať, že tá teplota a celkovo klíma bol tiež jeden z veľmi dôležitých faktorov. Tucson je vlastne veľkomesto, do ktorého chodí veľmi veľa triatlonistov, či už Ironmanov, alebo na olympijský triatlon, ktorí tu trénujú, pretože počasie je proste nenormálne. Leto by som povedala, že je pol roka, zima je možno mesiac a pol a okrem toho je to také, že to najlepšie počasie. Leto v Tucsone znamená, povedzme, že začína od nejakého neskorého apríla alebo od apríla a končí, chvála Bohu, niekedy v polke septembra. A aby som povedala, že prečo chvála Bohu? Chvála Bohu znamená to, že počas dňa dostávame 40 stupňov Celzia, čiže extrémna horúčava a takisto v noci to neklesne pod 22-25. Človek úplne cíti, ako z asfaltu úplne stála horúčava. Takže aj rutina sa vždycky mení podľa toho, aké je ročné obdobie. Našťastie sú teda letné prázdniny, pretože úprimne je tu tak teplo, že sa tu až nedá vydržať. A tým pádom, pokiaľ človek vyšiel na bicykel o 7 na dvojhodinovú cyklistiku, tak už je moc neskoro. Pretože ako udrie 10. hodina, tak už prídu tie 35-ky, 38-čky až k 42-kám. Že toto bolo veľmi špeciálny zážitok vlastne hneď na začiatku, keď sme prišli v auguste. Toto bolo niečo, na čo si bolo treba naozaj zvyknúť. A postupne tá teplota padala dolu. Teraz vo februári by som povedala, že už začína byť zase pekne teplúčko. Napríklad dneska sme mali 27 stupňov a v noci sme mali 14, takže to je paráda, ale pred 2 týždňami mrzlo v noci, čiže bolo chladno. Tým, že predsa len to podnebie je viac také púštne, tak ten teplotný rozdiel je veľmi veľký. Ale za mňa by som povedala, že možno tie 3-4 mesiace v lete je to také náročnejšie a okrem toho parádne miesto na trénovanie. No a čo sa týka rutiny ako takej, tak človek je veľmi zanepráznený, to musím povedať, že bol pre mňa celkom nezvyk, pretože ja som zvykla posledné 4 roky študovať online a tým pádom som vlastne bola, dá sa povedať, pánom svojho času, čiže áno, niekedy som trošku prokrastinovala a potom robila veci narýchlo pred tými písomkami, ale to sa asi stáva, teraz to tu asi nie je úplne možné. Ale úprimne povedať, užívam si byť zanepráznená. Naozaj si to veľmi užívam. Je to akože parádna atmosféra a každé ráno sa teším, keď skoro ráno vstávam. Zvyčajne nasleduje tréning, potom človek niečo zje. Škola, obed, škola, ďalší tréning a potom človek môže oddychovať tak, že robí úlohy a potom chce ísť skoro spať, aby mohol ďalší deň vstávať. A víkendy, keď nie je škola, sa väčšinou trénuje ťažšie a dlhšie. Niekedy aj skôr, takže je to zábava. To mě vlastně přivádí na otázku ohledně školy, protože my se tady často tím zabýváme v podcastu, že nám hosti říkají různé zážitky se školou a ty jako
profesionální triatletka. Jak to dá zvládat propojení sportu a školy? No musím povedať, že je to náročné a je to vo veľmi veľa prípadoch takmer až nemožné, ale našťastie ja som v jednom z tých prípadov, kedy to možné je, pretože tým, že som na univerzite, kde som ako študent a športovec, tak vlastne pre školu je veľmi dôležité, ako študujem, ale takisto tu mám vytvorené geniálne podmienky na šport. Paráda je to, že aj všetky športoviská sú vlastne hneď tu a takisto samozrejme štúdium nie je jednoduché, ale máme tu možnosť si to rozdeliť, by som povedala, na viacej časti, takže sa to dá zvládnuť. Čiže to by som povedala, že je veľmi dobré. Takže môj názor je taký, že to ide. Len samozrejme, že záleží na tom aj, čo si človek vyberie na študovanie, alebo že ako to študovanie robí. Myslím si, že každodenné štúdium, ktoré je od 8 do 8, ako to niekedy vie byť v Česku alebo na Slovensku, spojené s praxou, je nemožné. Ale toto, čo je tu v Amerike, je možné. Mm-hmm. Když se dostaneme teda k těm sportovištím, už si trošku naznačila fyzioterapeuti a všechno, takové krásné výhody. Já jsem někde i viděl, že vy plavete vlastně venku, myslím, máte venkovní vlastně bazén, což za mě, jestli nikdo nikdy neskusil, tak jako hodně misuje, to je prostě obrovský zážitek a super. Tak jak tam vypadají celkově sportoviště, jak vypadá kampus, po případě jak se třeba velká škola, a jak se tam můžeš takhle pohybovat? Předpokládám, že máte i hodně jídelen a všeho. No, keďže si začala o tých bazénoch, takže áno, mám, by som povedala, že 3 bazény otvorené. Je to akože plávať vonku, to je sen. A tým, že vlastne je to Arizona, tak je parádne počasie a bazény fungujú vlastne celý čas otvorené. Jediný rozdiel je taký, že v lete musia ho veľmi chladiť a v zime ho musia mierne ohrievať. Ale okrem toho je to paráda. Máme veľkú otvorenú vonkajšiu 50-ku plus 25-metrový bazén pre skokanov. A tento 50-metrový bazén je väčšinou spravený tak, že je predelený v určitej časti, pretože ako keby z jednej strany je 50-metrový a z ďalšej, z tej kratšej strany je 25-yardový, pretože v Amerike väčšinou, čo volajú short course meters, je v yardoch, alebo short course je v yardoch a nie v metroch. Takže často meníme, ako plávame a okrem toho tu máme aj rekreačné centrum pre všetkých ostatných študentov, kde je vlastne ďalší 25-yardový bazén. No, ale tak okrem bazénov je tu obrovský štadión pre americký futbal. Okrem toho máme veľmi veľkú basketbalovú halu. Veľmi veľkú, myslím, že by sa tam zmestilo, neviem, či 25 000, 50 000 ľudí. Veľmi veľa. Akože ešte som v živote nevidela takú veľkú halu. A tam bývajú aj vlastne gymnastické súťaže. A to vlastne slúži ako miesto, kde máme aj našu, dá sa povedať, že šatňu. Ďalšia parádna vec je, že pred bazénom máme my náš ako triatlonový tím našu vlastnú tímovú ako keby miestnosť, kde máme garáž pre bicykle a takisto tam máme trenažere, keď chceme spraviť swim bike workout. No akože celkový kampus je obrovský, ako pre mňa to bolo, keď som prišla na tú návštevu, tak som bola úplne stratená. Ešte aj vďaka tomu, že v Amerike majú vlastne úplne inakšie ulice, ako to máme my v Európe. Ja som zvyknutá na pekné oblúčiky a oni tu majú všade iba pravé uhly. Ale no je to parádne. Ja osobne som z veľmi malého mestečka zo Slovenska, z Novej Dubnice, ktorá má okolo 11 000 obyvateľov. A rozloha tohto mestečka je taká veľká ako náš kampus, ktorý má 40 000 študentov, z toho 504 športovcov a študentov. Takže no musím povedať, že to je veľmi veľký rozdiel, ale je to neskutočné. Jsi mluvila o těch halách na další sporty, stíháš se třeba někdy jít podívat na basketbal a tak? Určite áno, musím povedať, že basketbal je nenormálny, ako je to
veľmi zaujímavý a rýchly šport. A takisto aj na americký futbal, alebo aj videla som aj gymnastickú súťaž. Je to parádne. Ako určite najlepšie je to, keď sa celý náš tým dohodne, že spolu pôjdeme povzbudiť ostatné týmy na ďalšie iné súťaže a vtedy je to o mnoho zábavnejšie. Ale ako celkovo tá atmosféra je nenormálna. Je tu proste milión roztleskávačiek, orchester naživo, ohňová show, je to proste šialené. Jak se liší trénink v Americe oproti tomu, co si byla zvyklá právě třeba z Evropy? Ja by som povedala, že pre mňa akože prechod na iného trénera bol veľmi, veľmi príjemný, pretože ja som zvykla trénovať podobným štýlom, by som nazvala. Ale tak by som povedala, že čo je skôr pre mňa osobne, čo je najväčšia zmena, je skôr ten čas. Že ja by som bola zvyknutá si možno pospať trošku dlhšie, alebo ísť vždycky na cyklistiku po obede. Teraz niekedy cyklistiky bývajú aj ráno, že je tam trošku takýto rozdiel. A ďalší, čo je pre mňa veľký rozdiel, je to, že trénujem s tímom. Čiže vlastne sa všetci navzájom podporujeme a samozrejme niekedy spolu trošku aj súťažíme, ale je to iba pozitíva z toho beriem. A ešte ďalšia taká výhoda, čo má tá naša univerzita, je taká, čo je jedna veľmi z mála, je to, že síce Tucson je veľké mesto, ale naša univerzita je na takom dobrom mieste, že môžeme doslova nasadnúť na bicykel odkiaľ, kde bývame a ísť bicyklovať 2, 3, 4 hodiny, hocikam chceme. Čiže toto je, by som povedala, že niečo špeciálne, čo nemá veľa univerzít. A dokázala by si, aby si to naši posluchači dokázali líp představit, tak nějako popsat úroveň NCAA triatlonu, například porovnání třeba s evropskými závody. Takže aby som to mohla tak najprv tak objasniť, tak tieto NCAA závody sú vlastne pre college študentov, čo znamená od približne 18 do 23 rokov. A pretekáme na vzdialenosti šprint triatlon. A aby som povedala, že náročnosť by som prirovnala k elitnému európskemu poháru alebo k elitnému kontinentálnemu americkému poháru. Reálne veľmi veľa z týchto dám preteká aj na kontinentálnych amerických pohároch a mávajú veľmi dobré výsledky, takže by som povedala, že úroveň je veľmi dobrá. My už se dostáváme k závěru našeho podcastu a my máme moc rádi ptát se lidí vlastně na jejich oblíbený místa v Americe. A my teda využijeme, že ty seš naše úplně první vlastně hostka, která je v Arizoně. Tak co tam je pro tebe třeba nejoblíbenější místo? Lidi rádi říkají i třeba nějaký fast foody, to samozřejmě víme, že možná nemůžeš, ale jestli tam je něco takového, co by si chtěla vypíchnout z Arizony, moc rádi si to poslechneme. No musím povedať, že s tým, ako som bola celkom zaneprázdnená, som ani nemala čas vyslovene navštevovať nejako veľa miest, ale ja som skôr taký, by som povedala, dobrodružnejší typ alebo typ objavovateľa. Aha. Takže musím povedať, že ísť na turistiku tu v Arizone je parádne. Vlastne od Tucsonu je to 30 minút autom a či je to turistika na Seven Falls alebo nejaké podobné, dá sa veľmi ľahko nájsť nejakú rôznu obťažnosť a okrem štrkáčov by som povedala, že je to tam úplne parádne. Veľmi nádherné počasie, teda v lete to môže byť až nebezpečné, ale veľmi, veľmi krásne miesta na turistiky a keby som mala povedať, že nejaký zoznam, čo by som ja osobne mám za úlohu, čo by som chcela navštíviť, tak by to bol rozhodne Grand Canyon, ktorý vlastne je v Arizone a je to vlastne svetovo uznavené parádne miesto a turistická atrakcia. A takisto Mount Lemmon, čo je vlastne taká vyššia hora, na ktorú chodíme občas na cyklistiku. Takže určitě tieto by som spomenula, že jsou také topky. Já už mám takovou poslední, jak docela tradiční otázku. Je něco, co by si doporučila
dejme tomu, triatlonistům, triatlonistkám z Evropy, kteří by chtěli jít v podobných stopách jako ty? Povedala by som, že nikdy nie je nič nemožné, alebo že netreba si myslieť, že sa to nedá, pretože povedala by som, že pre veľmi veľa ľudí to znie niečo ako tak strašne šialené, pričom aj teraz na budúci rok poznám jednu českú triatlonistku, ktorá práve sa vlastne zapísala na americkú univerzitu, takže by som povedala, že sa nám to pekne rozrastá a musím povedať, že to stojí za to, že je to niečo špeciálne a dá to človeku do života veľmi veľa, pretože môže spoznať novú kultúru, rozprávať po anglicky, robiť šport a študovať a má to neskutočne veľa dôvodov, prečo áno. A to, čo by som odporúčila, že nech to ľudia skúsia. Určite to ide. Super, my moc děkujeme za skvělou epizodu, za super přiblížení triatlonu v Americe, jak to tam vlastně funguje a my ti budeme jenom držet palce do dalších závodů, ať už v NCAA nebo kdekoliv po světě a uži si ještě hezký den teďka v Arizoně. Ďakujem veľmi pekne